na čo sme sa tu dali nahovoriť. Teraz ide len o to, aby sme my na tom Perúnovi zomreli rýchlo a bezbolestne. Nie, Marek, ja toto fakt nedám. No, my sme sa na to dali. Nie mi to jedno, odmietam to absolvovať. V žiadnom prípade. Tak ste prišli, to je super. Nie, nie, to je omyl, my tu vlastne vôbec nie sme. No. Akože, veď vás vidím. No, tak to sa vám zdá. Pretože je možno, že aj keby sme prišli, tak my sme vlastne hneď práve teraz na odchode. Takže dovidenia. Ahojte. A čo, fešáci, vy ste prišli trénovať? My sme prišli trénovať? My sme neprišli sme trénovať, nie? Tak čo to potom robíte? A počkajte, hádam, ste sa nezľakli a nechcete zdrhnúť. Prosím vás, ja sa nemám čo ľakať. Som v živote ničoho nebal. Takže na tom Perúnovi budete súťažiť. No tak asi áno, no. No, dobre, no. Super! No tak to si dáme zo pár cvikov, nie? Hneď teraz? No jasné, veď sme tu všetci. 10 angličákov na začiatok? No, napríklad. To čo je? Angličák, rep, klik, vyskok. Ja si nerozumiem, predveď. Rep, klik, vyskok. Bude vás to baviť, uvidíte. No. Aha. Rep, klik, vyskok. Vidíte? No, poďme, ideme na to, poďme. Rep. Čo je? Dole. Toto môže byť 2 minúty a... No, ten dolu. Poďme, chalani, makáme. To celé, tu bežíme dookola, takí hlupáci. Ani kočky tu nie sú. Makaj, nech pred Alicou, nemáme hambu. Vieš čo, ale dobre, veď vieš, bože, fakt to je taká hlúposť, ja to asi kašlem. Pán Becker? Vy ste tu? No, celý čas. Ani som sa skoro nezadýchal. Videl som ťa. Odvádzal si! Ale presne sa ti zdalo od únavy. Klameš! Neklama, prosím ťa, radšej miesto toho kecenia makaj. Čo je, chlapci, stačilo? Pohodička. Som zvedavá, ako to budete zvládať na Perúnovi. Bez problémov. No, ale zdá sa mi, že sa vám to začalo nejako páčiť. No, áno, pretože mám kondičku. Ja to zvládnem ľavou zadnou. Aha. Na čo sa hráš, keď si vôbec nebežal? Si myslíš? Ako chceš ísť na taký náročný pretek, ako je Devínsky Perún, keď vôbec netrénuješ? Vieš čo, ja tam vôbec nechcem ísť. Čo tam pôjdem sa hádzať do blata a dokazovať niečo sám sebe? Jasné, ty sa bojíš. Ja sa nebojím, proste nemám sa čoho bať, veď to je hlupý beh. Hej? Bojíš sa, že prehráš? Ja prehrám? Ja budem tak minimálne predposledný. Ty a predposledný? Mm-hmm. Môj zlatý, ak tam bude niekto predposledný, tak to budem ja. Ty, no určite. Si videl, ako beháš, ako taký pajac, šašo na šnúrke, ty. Jak to robíš s ručičkami? No dovol, ale ja aspoň bežím. A teba by som určite predbehol. Vieš čo, nechcel som tam ísť, ale pôjdem kvôli tebe. Vieš prečo? Aby som ti dokázal, že som rýchlejší ako ty. V poriadku, platí. O to, kto bude na Perúnovi predposledný. Plať. A chodíš sem často? Občas. Fakt? No, takú peknú babu by som si tu všimol. A ty sem chodíš často? Nepamätám si, že by som ťa videla. No, ja chodím behať. Každý deň. Beh, to je moje. No, tak si poď zabehať, frajer. Poď. Alebo sem chodíš baliť babi? Čo, divný typek, ja vidím ho prvýkrát. Slečná, dúfam, že mu na tie rečičky nenaletíte. No, staráte sa o seba, dobre? Ja vôbec neviem, kto tu je. V poriadku. Aspoň je jasné, kto bude na Perúnovi posledný. Ty budeš posledný, ty! Divní ľudia sem chodia, fakt najlepšie je sa s nimi nebaviť. A ty trénuješ na Perúna? No, ja chodím na Perúna každý rok. Wow, no. Tak to musíš mať dobrú kondičku. Jasné. A zabehal by si so mnou. Viem, že si iná liga a nebudem sa ti vedieť vyrovnať, ale... Jasné. Môžeme ísť. Hej. Poďme teraz. Poďme. Poďme behať. Ja! Ó, Marek! Tomáš! Moje kolienko, áno, ubližil, čo aj mi to začne krvácať, alebo hnísať, alebo čo? Aj, prosím ťa, prestaň. A ty chodíš na Perúna? To asi ťažko. No poďte sa šťa, zabehajte si so skutočným bežcom. Marek, prestaň! Strašne sa ťa bojím, tak si ma chyť! Marek! Ak sa vám toto video páčilo, odoberajte tu. Ak chcete ešte viac videí vidieť, kliknite tu.